Papa, odkiaľ si z Pezinka? Čo to je tá spolupráca? Rozmýšľam o tom, videla som to, zaregistrovala som to, ale povedala som si, že odpíšem na to, že dám si deň proste deň 2 na premyslenie a že odpíšem potom, aby zbytočne, chápeš, hasička? No nejsom, ale chcem. A čo si ešte na Slovensku? Však musím tu byť, kým doštudujem, potom balím kufra, idem tahet. Idem preč. Už v celom dome už je tma a už normálne chytám také stresy, že kde nevidím. Čo? Ďakujem. Akože žiarlivosť kazí vzťah. Takto. Ja som do istej miery žiarlivá, hej. Ale keď sa to nepreháňa, tak je to v poriadku. Lebo tým dáš akože tak najavo, že ti na tej osobe proste záleží, ale keď sa to už preháňa a je to také, že moc, tak vtedy áno. Hej, do vydierania. Takto cez vydieranie mám dávať fallback. To si zapamätám. Hello. Také voňavé guličky. A špekačky. Špekačku som chytila. Nie, je také rúžové. Ukázala by som ti ho, ale tu ho nemám. Kedy bude ďalší stream? Asi zajtra. Ale áno, ja ti to vrátim tým followom. Už neviem. Hej. No niečo také jahodkové, alebo jaké to je. A pekne to voní, akože pekné. Také voňavé. Ale na špekačku. Však mám to na pamäti. Streamuješ od rána, keď si... Nie. Nestreamujem od rána. Nemám teraz ponožky. Bez ponožiek. Ďakujem. Tu máte vypísaný Instagramik potom. Tam budem asi teraz viac aktívna. Aspoň sa budem snažiť.